Dobrý, tak ahojte kamaráti, dneska vás vítám u nového videjka. Dneska si zahráme po dlhej dobe Euro Truck Simulator 2, takže nebudem to obkecávať a poďme sa na to pustiť. Dobre, Euro Truck Simulator 2 sme kedy naposledy hrali? Pred 2-3 ešte mi sa zdá. Si tak nejako. Chcel som sa to natočiť videjko, bude taká dobrá chill hra, chápete? Keď nedostanete pokutu. Keď dostanete pokutu, to nie je taká dobrá chill hra. Ale nie. Dobre. Dáme si, že pokračovať v hre. Stream Euro to nič. No poď už, čo to takto trvá. Dobre, dáme, že ponúka prác. Dáme, že toto prvé. Dáme si čo teraz. Toto. Z Dovera pôjdeme až do Felixstowe. To som ešte nepočul. Toto nechcem. Šic, toto som tam sa stratil. Jazdi, áno. Dáme si toto, áno. Dáme, že prijať prácu. A ideme na to. No, konečne. Ideme na to. Prepáčte, že zvykam, ale trošku som ho spel, lebo... To som prišiel na školu. A konečne. Dajme si takto kameru, tak pozrieme to našu kameru, ktorú spúkne. Tak máme ísť. Joj. Aj bože, to je to... No takto pôjdeme. No! Tak ako si som nejaký taký žest. Dobre. Tak, kde ideme? A to je Brighton, to je ten... Toto mesto hraje futbal. No poď už. Poď! Rýchlo. Šup, nemám na to čas. Rýchlo, choď už! Čau! Tebe šibe? Super. Ty kokos, že... Choď už, nie, zastal sa uprostred cesty. Ja neviem, či táto hra, či je... Choď už, prosím ťa. Konečne sa odtiaľ to dostali. No ja neverím. Ja som retard, idem v protismere. Ešte onočka, poviem toto. Dúfam, že to nebude zanepovedať. Čaute kamoši! Ja nie som vôbec v protismere, nebojte sa. To zavidíte. Dostne moment, zavidíte. Aha, toto sme sa dostali pod. No, nevadí, sme si trošku zvyknutí na tej našej európskej cesty, že sme vpravo a toto sme zase vľavo. No, ideme koľko? 140 mil ideme jazdiť. A super, zase to je 30. To dá 30. Počkej, kde tam sa to dobre, táto jazda bude trvať 3 hodiny 25, ale túto bude koľko trvať to celé. Či nás neviem. Je to už bude 50, počkej, ja tak aby som tu nechce ísť takto pomalu. Prosím, tu už je nejaká... Aha, to už je čo? Prosím, to 60. Čuskáme. Ty mi chceš povedať, že ty si išiel predo mňou 60, či 30. Rozprávať dneska. Budeme sa zase dneska ešte natankovať. Dobre, ja brzdím, bo musíme stojať na to. Brzdím. Ja chcem to počuť.
teraz ideme do Avaha. A už to je 60, super. Točím to super. Ide niekto, ide niekto. Posledného polu. Strednom kruhu. No tak ty si dobrý, že ty... Tak tu pozor. Tak, pasu. To by som držať enter, nie? Motor. Okej, tankujeme. Tu zavidíte, že liter cena nafty 2,11 €. Dobre, už to je? Dobre. Čo som spravil? Haló? Čo som spravil? A veď za to. Som niečo spravil. Vidíte? Tak, dobre, môžeme ísť. Náklady na prevoz za 5 výtvezov. Dobre, nie, to bola asi nejaká chyba. Dobre, ideme ďalej. Už sme natankovaní chill, takže môžeme ísť už ako len chceme. Pozrieme sa doprava, či niekto nejde. Nie, super. Aha, je to. Takto, toto kruhu. Tak. Aha, žatva, teraz to je žatva. Zaujímavé, že kde je traktor? Zvačka. Aké to máme teraz pekné počasie, ako je tu dosť koľko 15 stupňov u nás. Začína byť teplo. Čo je? To zase ako v tom minulom videjku. V minulom videjku sme tiež išli tady auto, pamätáte sa? Jak som hovoril, že sa to volá? Balové stany, či jak sa to povie? Aby som toto kameru, lebo z tohoto som lepší šofér. Aha, tu niečo robí, no? Čo to robí? Čo je? Ešte, nie to napísať? Počí z 50-ka? Ja pôjdem potom, nebudem potom odpočúvať. To už bude zakúpať. No, zakúpať, musím odpočívať. Čakajte, si to už odpočívam, myslím sa na tom nespojí to. Dobre, že som odpočíval. Kamoško, dobre. Teraz nám takto kameru. No neviem, či som sa mal takto kameru. Idź, šš, dobra, następna to. Trochę to są tam mocno. Tak, dosyć. Jeszcze
čo tu bude? Tu bude nejaká 30, nie? Ani dobre, že môžeme sa tu prebiehať. 50. Môžeme sa tu prebiehať. No to skúsiť predbehnúť. No nic, no to skúsiť. Nic nejde, ako zvolenie to znamená, to skúsiť. No nic. Bude to povedal Dodo. Takže ja by som mohol predbehnúť. Takže viem, kde to povedal, ale tak neviem, kde som to rozmať. Teraz to bude Dobre. Teraz som sa táto kameru, jedine čo? Jedinič, môžeme si dobre, už sa môžeme predbehovať sa. Okay, poďme. A jak neprebehne, lebo oni to pridali. Prčiť. Ale počkajte. Poď. Super, a už je tu. Dobre, prvý raz sme predbehli. A dobre, to ide to. Druhý raz sme predbehli, toto určite, že nerobíte, keď budete doma. Keď budete riadiť, to robí iba pre content. Poďme prvý. To ešte prebehne. Pokuta, ja te proti zbere, ja to serím, jak chcem to robiť pre content. Nice, sme prví, sme každého predbehli. Kakos to má, že jazda, ako. Nevadí, sme v minuse $40, ale tak nevadí. To bolo pre vás, pre content. No. Čo to máme? Toto je čo rybka? Tu je asi rybka, Kde ste, kamaráti, ako ste za mnou? Kde stíhate? A to jedem ani tak veľmi rýchlo. No, toto sú už požadové, tu je slnečnicu, čo počká. Ale akože, mal som docela šťastie, že nie išlo ani jedno auto, lebo toho bolo asi po mne. Teraz ešte nebudeme, ale za chvíľu budeme. Počúvajte. Toto asi no tak toto... Dobre. Počkajte, teraz musím sústrediť. Fúha. Musel som ísť do protismeru, aby som to nevytočil. Nada, prčiť, havaj. Tento kamion má taký, že... Havarím. Nevadí. No, ideme smer Cardiff. Šic? A ty budete. Dobre. Dobre, som ani nezatekol, chcel som ani nezatekať. Prejdeme. Neď do lava. Dobre. Tu ešte 58 metrov. 65 kilometrov. Prči, ja neviem, čo mám s tým. Keď sa neviem trafi, ja vám chcem ukázať, potom mi tá kamera tak odbehne. Vidíte, kúkajte, a jak mi tá kamera odbehne, vidíte? Čo je? Čo bolo? Rozbehnúť. To je jasné. Jezus Mária, ty choď do svojho pruhu. Ma skoro zobral. Ja som radšej, keby to bola 60-ka, ale nevadí. Ja sa pozriem napravo, čo tu máme. Ideme za tebe kolegovi, kamionovi. Čus, to ti policajti v retardi. Fú, policajti vás nezložia. To prči, ja tak nedám. Dej si nejaké na mňa le. Počkajte. Čauko. Počkajte. Budeme byť, či nemá predbehne? Neviem,
Poď. Poď, vypačí, na to trošku. Šminka. Poď, predbehni si ma. No teda vidím, to je šofér autobusu. Poď, predbehni si ma, poď. Poď, že si ma predbehne, to je ešte čus. Poď si ma predbehnúť, more. Ty kokos, ani neviem. Nechcem nás admeniť, čakáš. 50, dobre. Zákon, že to bude 30. Ja to je dedina? Čo to je dedinka? No nic, a máme červenú. Super. Aváčik! Cargo Rail, to som si počul. Mám takové zaujímavé. O, to čo tam si? Ale sme tu trošku, videli sme to aj trošku páči. Ďalej. A už ma predbehol, nie, Dobre, kámoško, to si beriem osobne, fakt. Takže ty ma ideš predbehať. A vy mi chcete povedať, že on je 50. On je 50. Keď pôjde určite, že 60. No, to je 50. To je 50, mi chcete povedať. To je 50. What? To je nie 50, veď kúkajte, kde je. To je určite, že 50. To je 50 ani. Si dá nejaké turbo, alebo čo si poďte povedz aj to. Nikto nepozerajú. A budeme tam. Stadiť dvojku, že ak to vyberá. No, slnečnicu napravo. A zase. Prvá kamera teraz. Tak, super. Počkaj. Aha, ja idem. Dobre. Čus, kamión. Tak je život. Čau. Aha, ja musím brzdiť, aby odbačíme. A to nedáme. Či dáme. Čo. Prečo to týkali? Dobre. Počkaj som sa zapal, že ten kamión tu nás nabúra. Či čo? To návod tak nevyzerá ani tak veľmi zle. Tá grafika je taká milá, tak mohli by sa s tým ešte tak trošku pohodať. Už iba 15 mil, to je super. 60-ka, no tak tomu idem dať. Jakže keď tam je 60-ka, ty nerozumie hlupáke, keď som tam videl 60-ku. Teraz tam bola 60-ka. Teraz keď sme išli doprava, tak ideme do Svojce. Svojce som ešte nepočul. Trošku musím odbrzdiť. Ale to kokos akože tá... Tak, musím to povedať tak. Haló, jak tam brzdiť? Jakže tu je 30-ka? Kamo? 30-ka? Je, to už je mesto. Sme v Garfielde. Nemočka sa váži Garfield. Sa potom spýtam, no že 50-ka. Sa potom spýtam, Garfield, ty máš odkedy mesto? A teraz to, prečo by tam dali na takú... na takú krátku dobu 50-ka? No. Už iba, už no, ale... To je preto, lebo už sme tu. Už iba odbočíme doľava. A budeme to má nevyzerať, toto mesto tak veľmi zle. A čakajme. Tak to som nemusel ani brzdiť. Ty
No nehovorte zasa červená. Oj bože. Prosím, zelená. Pozerajte, zastanem a bude zelená. Čo? Mne to nebrzdí. Vidíte, mne to nebrzdí. Aj bože, zo mňa si neberte príklad. Vidí, ty čo ideš za mnou? Čo je na búrani, veď som sa ťa ani dotkol. Ti bere? Teraz som sa ťa ani dotkol. Ty počúvaj. On mne nabúral. To je kokos. Ty si to mi robíš srandu. No tak to srem, že to červená. Tam bola zelená. To ešte kašem na vás. Tak kokos ja no. Nevadí, bola to červená, no čo? Mohla by tam byť zelená. Veď na 3 sekundy bola zelená. No sme tu. Teraz mám dať interneče. Nemám tu toho roha. Toto je že najhoršia vec v tejto hre, že vy musíte ešte tak ňuňo zaparkovať. No, prosím, už povedí si. Kamo, či ja tam už nechápem. Či ja tu musím byť takto. No konečne. Dobre, dáme, že takto. Dobre, pokračuje tu do zákona. Poďte k červenej veľkej. Teraz toto musíme narovnať. Je to. Máme to. Prejedená vzdialenosť 142 minút. Či minút mil. Potrebný čas 3 hodiny až 36 minút. Takže tak. Toto by bolo pre toto videjko všetko. Ďakujem, že ste ma pozerali a vidíme sa u ďalšieho videjka. No, môžete mi dať odber, ale aj keď budete chcieť, ale keď iba budete chcieť. Toto by bolo pre toto videjko všetko. Ďakujem, že ste ma pozerali a vidíme sa u ďalšieho videjka buď z Eurotraku, alebo neviem. Majte sa, ahojte. Majte ešte pekný deň.